Dnes súťažíte o šálku Reginy a aj o CD-čko československého komorného dua. Vážnu tému teraz vymeníme za vážnu hudbu. Vďaka nej precestovali celý svet, patria medzi špičkové komorné súbory a svoju interpretačnú činnosť zameriavajú na tvorbu slovenských a českých skladateľov 19. až 21. storočia. A my sme nesmierne radi, že prijali naše pozvanie do štúdia a účinkovať budú aj v našej Regine. Predtým, než sa porozprávame, nám však zahrajú, a to konkrétne časť zo skladby Suvenír slovenského skladateľa Ladislava Kubkoviča. Nádherné, precítené československé komorné duo tvoria slovenská pianistka Zuzana Berešová a český huslista Pavel Burdych. Tak vítajte u nás, posaďte sa. Ďakujeme. Pekný deň prajme. Dobré odpoledne. Spomne to už bolo, že ste špičkový komorný súbor. Kedy začala vaša hudobná kariéra a ako ste sa dali dokopy? Tak my sme sa stretli v roku 2004, keď ja som prišla na Janáčkovú akadémiu muzických umení do Brna. A tam som prišla do 4. ročníka na magisterské štúdium. A keďže som vplula kosi do 4. ročníka, tak som nemala komorného partnera. A Pavel sa obetoval a vzal si jednu hodinu navyše. No a hneď v tom roku sme nacvičili celkom ťažké programy. A potom sme spolu aj absolvovali a hráme až do dnes. Sadli ste si, zjavne, očividne. Svoje majstrovstvo predvádzate nielen na Slovensku a v Čechách, ale aj vo svete. Prezraďte, kde všade ste už koncertovali. Tak pokud to vemu ohledně těch nejzdálenějších destinací, tak to bylo v Ázii, v Číně, na Tajvanu, v Jižní Koreji, v Jižní Americe, v Brazílii jsme měli několik koncertů. A potom tradičně vystupujeme v rámci našeho tady regionu československého a samozřejmě taky v okolních zemích jako Rakousko, Německo, Polsko. Zúčastnili jste se aj na turné v rámci oslav z tého výročia vzniku Československé republiky, ale aj 25. výročia vzniku Slovenska a Česka. Zkuste si zaspomínat, aké to bylo, kto vás oslovil a aké máte zážitky. Tak my jsme vlastně boli hrať v 30 krajinách světa. A hráli sme 5 skladieb slovenských autorov a 5 skladieb českých autorov, aby to bolo vyrovnané. A navštívili sme napríklad aj Brazíliu, kde sme hrali koncert v Brazílii v São Paulo a v Recife.
a dokonca aj v Kenii v Nairobi. No a Pavlíko, ty môžeš objasniť, ako k tomu došlo? Tak ten vznik, tá iniciatíva, musím uznať, vzešla ze slovenskej strany. Ale následně se k tomu připojila i česká strana, zástupci, tedy obou ministerstev zahraničí, nás jaksi vybrali na to, abychom v rámci té klasické hudby reprezentovali při výročí 100 let republiky a 25 let samostatných České a Slovenské republiky. A právě proto jsme zvolili i tu příslušnou dramaturgii, jak už říkala Zuzana. No a myslím, že reference byly dobré, takže myslím, že se v rámci možností jsme zpropagovali, řekněme, ty naše dvě, tu českou a slovenskou hudbu. Hráte aj tvorbu možno takých menej známych slovenských a českých skladateľov a autorov. Napríklad viem, že hráte aj skladby Bélu Kellera, čo je bardievský rodák, je to tak? Áno, áno. A ako sa vám možno tieto skladby hrajú? No, poviem, ako sme sa k tomu dostali. A keď som si zháňala alebo vyberala vhodného školiteľa pre moju dizertačnú prácu, tak mi odporúčili pani profesorku Medňanskú z Prešova. Pozdravujeme. Áno, tiež pozdravujeme. A ja som ju navštívila a tam sme rozoberali svoju tému a na stole mala kopec nôt. A som sa jej opýtala, prosím vás, a čo to máte za noty? A ona, ale to sú také diela rodáka z Bardejova a že o mesiac budú mať konferenciu veľkú, ale že ešte nemajú hotový hudobný program celý. A že keby sme chceli, tak ľudne môžeme sa niečo naučiť. No a my sme sa hneď vzali, chopili iniciatívy a povedali sme, tak ako určite niečo si môžeme ako vybrať a niečo nacvičiť. A tak sme sa naučili prvé dielo, ktoré sme tam interpretovali a potom sme už vlastne ohrali ďalej v rámci. Ano, potom jsme se seznámili vlastně s už zmínějším generálním ředitelem společnosti Bélu Kellera, který mi nedávno byl též hostem tady ve vašem programu. A právě ve spolupráci s ním jsem se potom ještě také poněkud ještě více do toho podujal. Založili jsme tady společně potom onu společnost Bélu Kellera. A já teď v tom pokračuji i v té, nejenom v praktické, ale i v teoretické rovině. Ještě se mi podařilo jaksi být přijat s disertačním tématem skladby Bélu Kellera, která má název Karpaty, na doktorantské studium. A tato skladba Karpaty bude mít slavnou obnovenou premiéru 4. června ve velkém koncertním studiu Slovenského rozhlasu v Bratislavě, kdy ji uvede tuto skladbu Adrian Kokoš se symfonickým orchestrem Slovenského rozhlasu. A jinak tyto skladby běžně zařazujeme i do programu. Zajímavá je potom samozřejmě zejména vzpomínka na Bardejov, kde je tam ona zajímavá historie, že 32 taktů z této vzpomínky na Bardejov o 12 let později využil mnohem známější skladatel Johannes Brahms ve svém 5. uherském tanci. Je tak dnes takřka celý svět zná toto téma jako od Johannese Brahmse, ale originální téma pochází právě od tohoto bardejovského rodáka. Ja iba dodám, že keď hráme niekedy toto dielo na koncertoch, tak vtedy počujeme taký šuchot v publiku a ľudia vždycky sa dívajú, že teda ako kto to je a že keď nie je napísaný v programe, teda Brahms, nie, tak že kto to je a potom prichádzajú na to, že teda je to Bela Keller, rodák z Bardejova. To je paráda. Aj tohto ročný kalendár svojich vystúpení máte bohatý a nabitý. Vystupujete doma, ale aj v zahraničí. Ale najbližšie sa predstavíte tu na východe Slovenska. Prezraďte, kde konkrétne. Budeme hrať v Sečovciach. To bude v stredu tento koncert. A budeme tam hrať jedno z nádherných slovenských diel. A to konkrétne Fantázia a burleska opus 7 od Evgena Suchoňa. A zaujímavosťou je, že sme ju natočili aj na náš posledný nový disk a s košickým vydavateľstvom Hevetia. A práve toto dielo zaznie aj vlastne v Sečovciach. Tak návštevníci v Sečovciach sa majú na čo tešiť. Ale okrem vlastne Eugena Suchoňa, tam budeme hrať aj ďalšie diela. Áno, opäť abychom vyvážili naše československé zaměření, takže pokud máme tu dramaturgickou volnost, tak se snažíme vždycky zařadit oba zástupce, obě naše kultury. A takže za české skladatele tam bude Bohuslav Martinů a ještě bude
zařazujeme i méně známé dílo 6 miniatur od Milana Nováka. Jehož krátkou část jsme měli možnost slyšet úplně na úvod dnešní relace. Ďakujem za rozhovor. No a čo nám zahráte teraz na záver? Prezraďte. Tak, abychom i tady vyvážili ten československý poměr, tak po dvou slovenských autorech jsme zařadili píseň Když mě stará matka od Antonína Dvořáka v transkripci Fritze Kreislera pro housle a klavír. Tak, nech se páči.